V nemocniciach nás nebude mať kto ošetrovať, 55 miliónov eur nestačí. Aj takto reaguje už viac ako 1200 zdravotných sestier, ktoré sa rozhodli podať pre zlú situáciu, množstvo práce a nízke platy, hromadné výpovede. Dokáže sa s nimi minister a vláda dohodnúť, čo urobia preto, aby bola situácia sestier aj nás pacientov v nemocniciach lepšia. O tom všetkom sa dnes pobavíme s ministrom zdravotníctva nominantom Smeru, Viliamom Číslakom. Pán minister, dobrý deň, vítajte u nás. Pekný deň prajem všetkým, ďakujem. Ďakujem vám takisto, že ste prišli. Hneď na úvod by som sa vás pýtal, vy ste aj spolu so šéfmi niektorých vašich nemocníc ešte minulý týždeň hovorili, že výpovede stiahlo viac ako 50 sestier v tých jednotlivých nemocniciach. Sestry naopak hovoria, že to nie je pravda, alebo respektíve, že takými číslami nedisponujú. Tak povedzte ku dnešnému dňu v tejto súvislosti, aká je teda pravda, aký je stav. Ja som v kontakte s riaditeľmi každý deň a dnes ráno o 7 som bol s jedným pánom riaditeľom a ku dnešnému dňu je situácia taká, že 63 sestier stiahlo výpovede a nov prijatých je 34 a s ďalšími 30 sa v súčasnosti riaditeľia rozprávajú. Takisto po obede hneď budem mať informáciu o ďalších nemocniciach, ako to jednoducho prebieha. Jasné. Na druhej strane, ja mám zase dnešnú informáciu, že k zajtrajšiemu dňu by malo byť okolo 1200, dokonca cez 1200 výpovedí, čiže zhruba cez 200 nových. Hovorí sa údajne o Trenčíne, opäť Martine, takisto Trnave, údajne nejaké výpovede sa chystajú podať aj sestry tu v Bratislave. Pán redaktor, robím všetko preto, aby tieto výpovede neboli. Už pol roka hovorím o danom zákone, aké finančné prostriedky sa tam dávajú a v rozpočte dnes sú. A samotný zákon, ktorý znamená zákon pre zdravotníckych pracovníkov. Chcem sa vrátiť trošku na úvod, kedy vlastne požiadavky boli, aby zákon pre zdravotníckych pracovníkov bol taký istý ako u lekárov, aby bol pre všetkých zdravotníckych pracovníkov, to znamená pre všetkých 25 kategórií, aby zákon bol vo všetkých ústavných zdravotníckych zariadeniach. A za týmto účelom je naozaj vyradených 55 miliónov eur. Dnes môžem povedať, že mzdy sestier a všetkých zdravotníckych pracovníkov pôjdu hore, niekde ešte vyššie, a to, čím je verejnosť zastrašovaná, že sestry mzdy po väčších nemocniciach budú mať nižšie, nie je pravdou. A práve preto sa stretávam s riaditeľmi a práve preto komunikujeme, ako som už viackrát povedal, že dôležitý je platový dekret. A preto vyzývam sestry, aby sa nebali, aby išli za riaditeľmi aj na základe tohto, pretože to je hlavný dôkaz. Na základe tohto, keďže videli svoj platový dekret, stiahli tieto výpovede, keďže sa nejedná o znižovanie miest, dokonca teraz aj vo väčších nemocniciach na základe kolektívnej zmluvy, ktorá samozrejme ku minimálnej výške mzdy sa samozrejme prirátava, tie mzdy naozaj idú hore. Čiže naozaj tu, ak hovoríme o zastrašovaní, tak musím povedať úprimne, je to zo strany odborov, sestierských odborov a nie zo strany vedenia nemocnice. No, my sme pred chvíľou zase počuli v správach slova pani prezidentky komory, ktorá hovorí presný opak. Zastrašovanie manažmentov ešte a riaditeľov nemocníc, sestry, aby to nerobila, pardon, podplácanie na konkrétnych oddeleniach, ak nepodáš výpoveď, dokonca, že je to presúvané na lekárov, ktorí takisto sa na tom podieľajú. Čiže, viete, ja samozrejme rešpektujem, čo hovoríte, ale na jednej strane počúvam od vás, sestry klamu. A na druhej strane počúvam, sestry hovoria, minister a riaditeľia klamu a tlačia na nás. Ja nehovorím, že sestry klamu, ja hovorím, že predstavitelia odborov. Povedali ste to, klamu a vydierajú, to sú vaše slova. Ale nie sestry, nie tie, čo sú radové, ale sú sestry tie, ktoré sú predstaviteľky odborov a komory. To som povedal. A nakoniec, ak sa o tom bavíme, prečo je dôležité dať výpoveď a zároveň podpísať tzv. Dohodu o solidarite, ktorá zavizuje tieto sestry, keď stiahnu. No neviem, či a vám sa to páči, podľa mňa, ak som presvedčený o niečom a si myslím, že je zlý zákon, si myslím, Monika, že peniaze sú nižšie, tak si myslím, že dá sa výpoveď bez toho. Aby ste mohli odpovedať. Pani Kavecká hovorí, dohoda o solidarite je štandardná v rámci celoeurópskeho postupu. Dohodu podľa jej slov sestry podpisujú bez nátlaku a veď zasa tiež si nemusíme myslieť o tých sestrách, že sú nejaké ako, ja neviem, pomalšie rozmýšľajú, no ak sa rozhodnú podať výpoveď, no tak podpíšu dohodu o solidarite. Je to až taký problém pre vás? No mne sa to zdá nie štandardné. Nemyslím si, že ak som o tom rozhodnutý, že dávam výpoveď. Ja myslím, že aj lekári zároveň niečo takéto podpisovali v 2011. 2011 rok bol absolútne o niečom inom, pretože vtedy sa nevyhovelo absolútne. Veci. Ja vám neviem povedať v roku 2011, ako to bolo, ale viem povedať isto, že v tej chvíli neboli kryté finančné prostriedky a v tej chvíli žiadna ponuka zo strany vtedajšieho ministra žiadna nebola. To znamená, bola iba následná reakcia. A preto, ak dneska chce riešiť danú situáciu tak, že bude tlačiť a budú dané výpovede, že lekári svoje dosiahli, tak dnes nemáme bod nula. Ja dnes predstavujem zákon a predstavujem 55 miliónov preto pre všetkých zdravotníckych pracovníkov. A ešte jedna zmienka o solidarite. Ja si myslím, pán redaktor, že solidárne by bolo to, aby čelní predstavitelia odborov aj komory dali ako prvý výpovede a oni práve títo ľudia výpovede nedali. Tak mi sa zdá veľmi čudné, ak oni navádzajú svojich členov organizácie. Prečo majú oni
dať nejaké výpovede. Veď oni ich teraz zastupujú v nejakom procese. Ale veď oni sú takisto práve na základe toho, že pochádzajú z ich akoby fachu. Ak nebudú ale pochádzať veď, z ich fachu, veď, prečo by ich mali zastupovať? Pani šéfka odborovej organizácie je zamestnaná v nemocnici. A mne ona má prerušenú činnosť, ona nie je teraz zamestnaná. Ale je zamestnaná. No, ale má prerušenú z dôvodu na výkonu verejnej funkcie. Samozrejme, presne. Čiže tak. Pozrite sa, pán redaktor, ja som povedal jednu vec. Platové dekrety sú dôležité a pani prezidentka, teraz mi dovolte, aby som zacitoval, ak dovolíte, píše svojim sestram, nenechajte sa dotlačiť do separátnych rokovaní, lebo vy pri všetkej úcte nie ste pre nich partnerom, nemáte skúsenosti ani vedomosti na to, aby ste vedeli rokovať s tak silným protivníkom, akým je riaditeľ nemocnice. No ja si myslím, že tuna pani prezidentka znehodnocuje naozaj sestry. Ale prečo, veď, tak to je kolektívne, všetko je to kolektívne. Ale čo je kolektívne? Existuje kolektívna výpoveď, alebo kolektívne vzatie, alebo máte pravdu, vzatie. S tým súhlasím, sa neskrývame za nejakú kolektívnu zmienu. Ja si myslím, viete, kolektívne čo, ale nie, sú ale nie, bežnou zásad, viete, dokonca viete, platy ale viete, sa dohadujú v kolektívnym zmluvami. Ukážka správnosti, platový dekret, veď platový dekret každý dostáva individuálne, to znamená, ak sa tu niekto bude skrývať za niečo kolektívne. Pokiaľ nepríde dotyčný pracovník ku riaditeľovi, nevidím platový dekret, ktorý je písmo sveté a na základe toho dostáva mzdu, tak sa pravdy nedovoláme. A ja som povedal, ak tu hovoríme o solidarite na druhej strane, že ak vo februári v súvislosti s týmto zákonom 578 bude mať niekto nižšiu mzdu, tak ja svoje funkcie odstupujem, pretože si stojím za tým. Vážne, to myslím vážne, som to môžem vás opýtať, vy budete pokračovať po voľbách v politike? Budete znovu minister zdravotníctva? Alebo na kandidátke Smeru nie ste? No nie som. Ja som nikdy nepovedal, že mám politické ambície. Tak ja povedzte, si prácu... povedzte mi, len mi odpovedzte, či sa chystáte po voľbách pokračovať v politike. Pozrite sa, ja v tejto chvíli pracujem dennodenne, pretože práca je strašne vyššie hlavy. Ja tomu rozumiem, a ja chcem len, urobiť ja svoju prácu. Niekam, tak ja preto, svoju prácu chcem robiť zodpovedne a dovolie sú 3 mesiace, čiže každý deň jednoducho sa niečo robí. Takže vám chcem povedať, že ja som nastúpil do funkcie štátneho tajomníka ako aj ministra, nie ako člen Smeru, alebo nie, ale nie som. Prosím. Práve preto, pán minister, sa na to pýtam, lebo nehnevajte sa na mňa, ale to je možno aj trošku taký druh humoru. Viete, keď minister, akýkoľvek neví, teraz osobne povie, že odstúpi a pán minister, ale to bude dovolie možno 2 týždne, možno to už ani nebude čo robiť a vy im teraz hovoríte, že položíte svoju funkciu. Prepáčte, pán čase, keď už on ale už nepôjde. Ale vy to veľmi zľahčujete. Ale ja to nezľahčujem, ale tu ide o moje meno. Vy ste povedali, že som profesionál. No, a ja sa nehrám na to, že je to blízko dovolieb, že mi to jednoducho jedno je. No dobre, len viete, sa schválil tá zodpovednosť, že už je za vami. Účinnosť je od 1.1. Prvé výplaty prídu vo februári, preto aj teraz niektoré výpovede jednoducho išli. Ja som vravel, počkajte si na 1. februárové výplaty. A ja mám za to a stojím si za tým, a to nesúvisí s mojou politickou ambíciou alebo neambíciou, ide mi o moje meno a ja si viem, stojím za tom, že som minister, povedal, že to vôbec nespochybňujem, to nespochybňujem, len hovorím, že ak odstúpite vo februári, tak už o nič nepôjde, pretože už žiadnu politickú činnosť ako minister vyvinúť vlastne nebudete môcť, pretože pán redaktor, vy si myslíte, voľby. Že teraz, aby som ľudí presvedčil, tak dávam do toho svoje meno len preto, aby mi verili a jednoducho, keď sa to stane, tak jednoducho odstúpim. Ja stojím za to preto, pretože od jary tohto roka som bojoval za to, aby tieto mzdy jednoducho boli. Na tých stretnutiach, ktoré prebiehali ministerstvo zdravotníctva pred letom, teraz naozaj môžem povedať, že možno by sa niektorým ani nesnívalo o tom, že jednoducho tie mzdy dáme aj zdravotníckym pracovníkom, ktorí nie sú len ústavní zdravotnícky zariadenia, ktoré patria pod ministerstvo zdravotníctva, ale je ich viac zdravotníckych pracovníkov. Pán minister, ja si na to pamätám, tu sme boli spolu, my dvaja v tomto štúdiu, ja som sa vás na to pýtal, pána predsedu vlády Fica som sa na to pýtal, odmietali ste? Áno. Odmietali ste, skrátka, dobre, my zvýšime platy ľuďom v našich nemocniciach, ktoré sú pod našou gesciou, ale súkromné a malé regionálne nemocnice majú smolu. Vidíte, že sami sme sa pohli ďalej a bola to otázka financií, čiže ja som za to pyšný, že sa mi to podarilo. Len a dnes financie jednoducho máme. Čiže vráťme sa na začiatok, aké boli požiadavky a aké sú teraz. Čiže ak by sme všetky požiadavky chceli splniť, ktoré sú toho času, čo sa týka financií, nebola by to požiadavka 55 miliónov, ale 200 miliónov. To je jedna vec. Druhá vec je tá, že narušili by sme prvú požiadavku, ktorú sestry mali, a síce, aby zákon bol taký istý ako u lekárov, to znamená, tam zarátaná prax jednoducho nebola, to znamená, veľmi logicky by samozrejme prišli lekári a žiadali požiadavku. Ale uznáte, že oni toto hovoria od začiatku. Čo sa týka toto, praxe, toto pardon. Sa hovorí od času, kedy bol ešte predchádzajúcou vládou schválený zákon, ktorý neskôr ústavným súdom bol vyhlásený za protiústavný. Už vtedy hovorili, dobre, že chcú peniaze aj na základe odpracovaných rokov. Dopoviem, samozrejme, zákon, ktorý bol zrušený v roku 2012, bol zrušený preto, lebo inak finančne nebol krytý, čo nie je tento prípad. A potom aj určitá diskriminácia, kedy tam boli vlastne iba sestry a porodné asistentky. Dneska tam máme všetky zdravotnícky pracovníkov, lebo všetci sú veľmi dôležití, aby fungovala nemocnica. A to teraz, je výborné. Áno. No.
A to znamená, že to je veľmi dôležité, že je to kryté, sú tam všetci zdravotnícki pracovníci a finančné prostriedky sú vyhradené vo výške 55 miliónov eur. Dobre, skúsim sa spýtať teda priamo na tie požiadavky ešte, aby ste mali možnosť zareagovať. O tú prax, môžem sa vrátiť k tomu presne, čo ste smerovali. Nikdy som sa tým netajil, že tak, ako je požiadavka žiadania za počítanie praxe, to znamená, aby za každé 3 roky bol koeficient 0,03 násobok priemernej mesačnej mzdy, čo je toho času 25 eur. A s tým, že by bola zarátaná materská dovolenka, rodičovská dovolenka, vojenská služba, penky, jednoducho tým, čo sa netajili, že s tým jednoducho nesúhlasím. A nesúhlasíte ďalej. Nie, ja s tým jednoducho nesúhlasím. Okay. A ešte ale B, viete, čo je tu dôležité povedať? Povedzte. To, že v každej kolektívnej zmluve, ale nie je tam, ale aj v súkromných nemocniciach, keď som bol, všade majú zarátané roky odpracované a sú ohodnotené aj podľa náročnosti pracoviska. Čiže nie je pravda, keď sa hovorí, že to tam jednoducho nie je. Ale samozrejme, každý podľa svojich možností a finančných možností, ktoré jednoducho tam sú, ale nie je pravdou, že by títo zdravotnícki pracovníci nemali zarátané roky praxe a že by nemali náročnosť pracoviska diferencovanú podľa odmeny. Dúfam, že teraz touto otázkou nedopletiem aj našich poslucháčov, vás určite nie, keďže je to váš denný chlebík, ale chcel by som len to povedať, že tie žiadosti sestier, aby som to úplne zjednodušil. Chcú, aby sestra bez špecializácie mala základný plat 716,88 s certifikátom 741,60 so špecializáciou základný plat 791,04 centa. Pán minister, keď vy hovoríte, že tu sú priemerné platy v našich nemocniciach 1200 eur, 1100 eur, keď hovoríte o výplatách, ktoré sú nad 2000 eur, povedzte, to aký je problém im dať takéto základné platy? A máte vybavené? Pán redaktor, nezlepšujme a neberme iba určité čísla, ktoré jednoducho svietia. Hovoríme o základných platoch. My nastavujeme minimálnu výšku základnej zložky mzdy. Minimálnu výšku základnej zložky mzdy, ktorá je garantovaná a ktorá je každoročne valorizovaná. To znamená, že už tam je posun a už tam znamená, že každý rok bude zvýšená. Zvýšená tam mzda čisto o základe. Hovorím, minimálna výška. Keď je minimálna výška, môže byť aj vyššia. Čiže prečo ďalej to neposunúť povedať, až do týchto čísel, pán minister, nekomplikujme to. Dobre, prečo to neposunúť až sem? Tak v tejto chvíli, keď ste hovorili sestra špecializovaná, ak žiadajú 791, tak podľa nášho zákona je 823. Tak to už vôbec nerozumiem ničomu teraz. Čiže 823. To, o čom hovoríme, to kde je to tak? No ale kde je to tak? Tak si zoberme tabuľku, zoberme si ten zákon a tam to presne nájdeme, že sestra, ktorá má špecializáciu, má ohodnotenie práve v takejto výške. 823. Jej to základný znamená, plat. Jej základný plat. Je a to taká... je takto, hoci kde prídeme, ja neviem, do Levoče, do nemocnice presne a nájdem tak, tam sestru so špecializáciou s 800 eurami? Tak 823. Ako je možné, že sestry takúto žiadosť na vás majú? No, moment. Ja hovorím, že tam je 823 a oni majú požiadavku 791,04. Tak vy mi to povedzte. My dávame no nie, nižšie. Ja sa to pýtam vás. Čiže oni majú nižšiu požiadavku, tak ako... Tak im to znište teda. Tak ja už nerozumiem teda fakt ničomu. Naozaj tie sestry chcú od vás úplne hlúposti s prepáčením? Alebo teda ako to je? Pozrite sa. My sa tu bavíme o troch číslach. Treba si uvedomiť, že tá tabuľka, ktorá bola, alebo koeficient, ktorý sa urobil pre všetky 25 zdravotníckych kategórií v jednom stĺpci, v druhom sa samozrejme rozlišuje tá odbornosť, certifikácia, špecializácia. No. To znamená, že tam sme nebrali iba sestry, no, ale všetky zdravotníckych pracovníkov. Nie, to nie sú všetci, to nemajú rovnaký koeficient. My sa bavíme presne o sestrách, ak teraz hovoríte. To znamená, že u sestier máme viacej a niektorí iní majú nižšie. To znamená, museli sme brať naozaj aj tú náročnosť, odbornosť, certifikáciu, špecializáciu do úvahy a museli sme sa v nejakom meritku jednoducho nájsť, aby sme to urobili relatívne spravodlivo. Čo je veľmi dôležité povedať, sú tu koeficienty, pán redaktor. To znamená, ak my tento zákon začneme realizovať v praxi a už v tejto chvíli, to znamená oproti minulosti... Budú im stúpať peniaze. Samozrejme, oproti minulosti znamená vyšší základ, vlastný zákon. To znamená, že koeficient, samozrejme, ak aplikačná prax ukáže po roku, že jednoducho tam zmena môže byť a financie jednoducho na to budú v tomto štáte, tak samozrejme môže aj takáto zmena nastať. No, ale už to, v tejto chvíli... Viete, no, poviem, to hovoríte tým sestrám, nie mne, ale, tak ja tomu rozumiem. Ak to dáme úplne na bazál, vieme dobre, že ak by niečo nastalo, človek je odmeňovaný podľa zákonníka práce. Zákonníka práce a náročnosti. Hej, tam je taká tabuľka. My v tejto chvíli dávame vlastný zákon, dávame minimálnu výšku základnej zložky mzdy krát ten koeficient, ktorý je samozrejme podobný, ako to bolo podľa zákonníka práce, ale už tam je to vyššie. U každého je to jednoducho vyššie. Dobre. Takže zoberme, kolektívna zmluva vždycky viacej vybojuje pre daného zamestnanca, ako je to aj teraz v súčasnosti, aj to v nemocniciach. By to tak takže bolo niekedy, ja ešte raz, aby sme našli tú pravdu, lebo stále sa tu o tom rozprávame, naozaj odporúčam sestram, aby išli do tých nemocníc, aby išli za riaditeľom na osobné oddelenie, aby videli ten platový dekret, na základe ktorého budú jednoducho pracovať. A ten na základe zákona a na základe kolektívnej zmluvy. Uvidíme, toto uvidíme, je to správne. Uvidíme. Nech sa nenechajú takto manipulovať.
regulovať, uvidíme. Lebo potom, prepáčte, ja hovorím o solidarite, kto ku komu je solidárny? Vystupujú sestry v našich nemocniciach, čo majú priemerne plat 1200 voči tým, čo majú 700, a v týchto nemocniciach sa tešia, že budú mať vyšší plat? Potom sa jednoducho pýtam, pani Lazarová sa netajila ani tým, že minulý týždeň povedala plus 7 dní, že lepšie je žiadny zákon ako zlý zákon. Tak ja potom budem zvedavý, ako vysvetliť tým sestram, ktorým sa to jednoducho má zvýšiť a každému sa zvýšiť, aký zákon je potom správny. Dobre. Podľa mňa tento zákon je dobre nastavený, aj financie sú v tejto chvíli také, ako si tento štát môže dovoliť. Tomu rozumiem, pán minister, podstatné je, že tá akcia sestier trvá, že tie výpovede sa ďalej zbierajú. To znamená, keď dôjde k tomu, že sa vy s nimi skrátka nedohodnete bez ohľadu na to, čo tu hovoríte teraz, čo bude v tom, no nie že vo februári, čo bude už začiatkom roka, keď ešte raz, oni začnú odchádzať z nemocníc? Ešte raz, mne to nie je jedno, práve preto s riaditeľmi sme v kontakte každý deň a majú a teraz pracujú na plné obrátky, aby sa stretávali s týmito svojimi zamestnancami, aby im ukazovali, čo pre nich bude platiť. Ešte raz sa pýtam, čo je pre nich platné, to, čo im povie šéfka odborov, alebo tie peniaze, z ktorých bude žiť. Robím všetko preto, aby nastala táto situácia. Tým požiadavkám, ktoré majú. V tejto chvíli ja nemám mandát na väčšie peniaze, takže v tejto chvíli sa mi zdá, že to je seriózna ponuka z našej strany a myslím si, že v rámci vyjednávania je to niekde na polceste, kde sme sa stretli. Dobre, budeme čakať, budeme to sledovať. Dúfam, že znovu prídete, keď sa to trošku pohne, aby sme sa mohli o tom porozprávať zase. Minister William Čísľak, veľmi pekne ďakujem, že ste boli a príjemný deň ešte. Príjem veľmi rád, pekný deň prajem. Ďakujeme. Ďakujem.